Dobre. Prísam Bohu, že Rockstar je najhoršia platforma na hry. Nenávidím Rockstar. Extrémne, kamo. Majú to multimiliardová spoločnosť a nedokážu si spraviť nič. Dneska sa už tretíkrát musím tam prihlasovať, lebo to furt hlasí. Pozri sa. Adam, počkaj. Daj. Že garáž, nie? A mám si vybrať. Česte? Nice. Dobre. Však otvor si telefón, nie? Telefón. Však vieš, ak sa Jak to robí. otváraš telefón? Tapkom? Šípka hore alebo stredné tlačítko myši. Aha. A tam si dáš kontakty a Morse Mutual Insurance. Ty máš zapnutý Ray Tracing, Adam? Ja? Myslím, No. že nie. Lamar? Nie. MMI. Morse Mutual, tam dole to je. Toto? Niky! Tá skurvená Kámo, to si nerob srandu, ty kde si? Však on je pri oných. Dobre, chlapec máš garáž na druhej strane sveta. To čo sa mi deje s kamerou? Však lebo si máš moc myšku. Myšku máš moc na hlavu. Dobre. Jebe na mne, fajči tam piči, točí sa. Kámo, normálne jak 30 ročný. Ja to Čo mám s kamerou? A to čo? A teraz čo mám robiť? Ak som tam zavolal, čo sa stalo? No však aj si im, Braško, dal si, že one? Retrieve? A dal si, že zaplatiť za to? Ja neviem, ja som nič asi nedal. Ja som sa len točil. New members, you just won't submit claim. Jako? Že mám zavolať? Áno, zavoláš a potom ťukneš, že one na všetky, že je do... A vieš čo? Nie, tak toto skončí. Nemám náboje. Nie, nemôže ani skončiť. Počkaj. Počkaj, ja ti pomôžem. Jeden náboj, aha, počkaj. Jeden náboj. Prečo by si to robil? Nie, dobre, však. Mne sa to jak si scrollol s tými zbraniami, aj tak si nevedel ani jednu zbraňu zabiť, lebo som nemal ani v jednej náboje. No však toto. Ti to ide. Počkaj, kde si? Nevidím Nie, ser ťa. na to fakt, ja vidím, že máš náboje, ja to vidím. Tu som. Daj poď, ďaj si. Nie, on som. On ma trafí. Netrafíme. Však tu je jaký, však ale tu je jaký oný, jaká senska tu je, ja si ju musím znížiť. Tak to nič netrafím. Čo tam za tým krikom skovávaš, hej. Si nečakal, čo? Taký premet. To jak spravíš, keď dáš dvakrát W? Nie. Keď si skopnutý na zbraň No. a potom dáš space. Čiže skopni sa na zbraň, je jedno jakú. Tak a teraz vlastne... Okej, Braško. Mám pocit, že si zomrel inak. Mám pocit, že mi nevieš nastúpiť na motorku, ty keco. Ona zmizla! Prečo zmizla? To som jej povedal, že... A jak nastupuješ? F-kom. F, jaj, okej. Také to poznáš? Aha, pozri. Alan, Kde si? nie si môj. Z druhej strany ti píknem. Je po mne kojot. Moc, pomôž mi, prosím. Niekto mi volá. To čo je? Ty si Dobre. normálne zmrt. Ty zmrt. Ja som spadol na zem. Dobre, však Adama, ty to zapínaš? Ja som na vás. Ty už si tu? Kde si? Hej, v kasíne. Mám vlastné kasínko. Na čo sa Alan strieľať, aj keď nemáš náboj Alana? Keď dobre, ser na to, poď, ideme sa Dobre, dostať k dobre. Adamkovi, ideme do kasína. Ja to odložím. Dobre. Čo, kto mi volá? Merryweather. This is a courtesy call from Merryweather Security Consulting. We're expanding our That's not domestic talking to me. operation and want you to be aware of our Okay, exciting okay. new munitions delivery service. Anytime, anywhere, your Second Amendment rights are just a phone call. Dobre, nezaujíma ma to. Ok, dobre. Mám pre teba geniálne autičko. Povedal by si, že takéto auto je celkom dobré? Ale do piči. Vyzerá to tak, ako celkom slušne. Skoro jak moja jetina. 4. Si náš trošku chcel poškrabať čelo, však prvelo, no.
nesplatí Meriwether. Asi si je nesplatil dlhy. No chlapci, kde ste? Čo to je Z-ko Y? Jak ti ukážem pakač? Musíš si skôr dať ruku. Čiže skromni na ruku, aby si nemôže. Idem. Nájsť ťa lidi. Furt niekto volá. Však ale je zombie, ty geco. Niečo od teba chce. Tak som to strihol už. To nie je kriminálne. No, ja to. Ja. Miško. Wow. Ale nás to doma bez mobilu, ja lepšie auto. Hej. Jak on je, James Bond. To čo sa stalo? Kamo? Z prvého... Ale už ich nevolaj. Zodvihni, ale však je zodvihni. Krava. Ešte mám elektrické auto. Nemusíš, idem do menšinu. Miško, ty čo? Jak si ich zaportujem? Čakaj, ale ty musíš zodvihni, geco. Ja si ju zablokujem. Gaďujem morálny svojej žene. Čo sa stalo? Prečo som... Čo je? Kom, ja som GTAčko hrával len na kamarátovom playku a to sme sa museli... auto! Ja ho zoberiem. Nezoberieš. Prečo? Lebo je moje. Adama Čakáme ťa, nezobral. čakáme ťa. Hej, ja viem, čakáme. Digo... Deluxe to má, vidíš? Nedajú sa to má. Ja to nastúpiť, lebo proste PCčko jeble na hlavu. Čakaj! Adam. Jak som vystúpil? F-ko. Ja som Včko stlačil. Isté. Sadaj, Alan, ja mám lepšiu karu, Alan. Sadaj. Poďme. Nastúp, nastúp, Kam letím? nastúp. Ale nejde mi to. Však na... Jaj, počkaj. Počkaj. Kade mám tak malo? Kde sme? Počúvaj, vy máte samé lietajúce auta. Pozri, chceš lepšie vidieť? Front flip. Dobre, to auto čo? O kurva. Opala! This is a courtesy call from Meriwether Security Consulting. We're No, A pozri, expanding our si vidíš vypuknutú Adama? Pozri, want you to vypukne be Adam. aware of our exciting Vypol Adam new teraz telefón. delivery service. Anytime, anywhere, your Second Amendment rights are just a phone call. Simply visit us, pay a fee, and one of our agents will deliver ammunition straight to you. More services will be Počúvaj, available shortly. ver na to idem do kasína, ticho buď už. Tomu vypol tomu. Vieš, jak ti volala Meriwether. No, Tak teraz po tebe pôjde. nevadí, ja som vypol. Idem do kasína. To mňa to nezaujíma, idem do kasína. Jak vystúpim? Fko. Aha, auto mám. Nie! Nemáš už auto, lebo som ho odvolal. Ados, poď sem. Počkaj, ale ja ti pomôžem ti, aby si vedel strieľať, dobre? Stlačíš M-ko. No ako Martin. Tam si dáš ten ammo. No. Áno, prečítaj si to jak časopis, enter. Co môže Candy Caneom sa mu je po palave? Áno. Jedno doľava. Ešte, tak a Počkaj, ja sa pridám, Alan. To čo robí? To čo je? Prečo to sa prvý gáďo? Som rád, že sa bavíš, Alan. Prečo to sa prvý gáďo? Ja som chcel gotu. Áno, dobre Toto tiež. počuť. Mňa to normálne fascinuje, keď proste je hráč, ktorý ešte ledva vie hrať GTAčko. A mňa to je kámo, to je jak keď si v zoo, vieš? Mne nejde na teba mieriť. Mal ma rýchlo.
Ale policajti tu po mne ale už dosť. To tu nie sú cheaty jak one vo Vice City, že napíšem Panzer a sa mi tu spavne tank. Nie. Starý môj. Už také nevlastním. Čaute. Idem, počkajte ma. Počkajte ma. No isto. Čakaj. Zachránil som ťa. Skoro ťa zrazil. Ďakujem. To podľa mňa bude tak, že aj milión. Type shit, ja aby som to dal kotu. bolo. Ty gole, pozor! Čo ne? Odletel gáďo. Tam, hor. Počkaj, hor. Ty čo, kde si sa tu spavnul? No nič, koniec. Dobre. Toto čo je za Abdul Allah, more. Kde som? Pozri, aha. Tu bliká nejaké auto, čo to tu bliká? Sú akože policajti? Kurva, malé pesek mám. Čo to, kde som? Type shit. I skipped my high school prom. Dobre, kámo. Počkaj. Čo to, kde Alanko. som? Čo to mám, čo tu, prečo mi tu taxík ukazuje? 911, what is your emergency? I hear shots! Okay, ma'am, calm down. What kind of shots? To prečo som v taxíku? Nádhera, máš auto, dobre, ideme tam. To je zmrt, normálne mi odíš. Chlapci, ja mám zásoby tiež, idem za vami. Motor, to si dobre má oča. Dobre, pomoc! Ty máš jaký aim? Brácho! Alan! Toto ne. Počkej, však, ale vybuchneš mi štvorkolku, brácho! Á! Ty kamo vybuchuješ štvorkolku? Okej. Dáme race. Môžeme. Dal by som veľké deadlineom také lačo. It was at this moment that he knew. He fucked up. On toto nebude poznať. Dobre. Mám novú Ron? srandu. Prečo mi volá Ron? Čo mi všetci volajú? Weasley mi volá, ty vole. Dajte mi Tam lež. pokoj. Minus Tam 5. lež. Kto mi stiahol 500 €? Poď sem, dám ti 5. 500 euro! Že to sú splátky, to máš za garáž, splátky, kam oni sťahujú, že Za jakú koľko garáž? 25 000. Za jakú Čo, vlastníš garáž tu? Tu 6-miestnú garáž čo vlastníš. To som ja neukradol. Nie. Podeč. No dáš, podeč. Víš čo, oni Jaké ma 4 čikajú. hodiny? Víš čo, Nešikanujeme. Už iba 3 hodiny, dobre, tak. Počkaj, ale nestrieľame teraz chvíľku. okej. Vlastne stiahuje mi to 90 MB za sekundu, ale 3 hodiny mi to píše. Nie, to dáš, to ti To má rýchlo. Víš čo? Ty stiahuješ 90 GB? Kámo, ja Počkej, neviem. Adamko, poď spolu do organizácie, aby si ma aj vedel zabiť. Aha, organizácia svetového mieru. Hej, to som my. Jaj, zrazilo ma auto, dobre. Ja to Zabudol som ťavať, inak. keď sa nájsť, keď sa vrátim, tak to hodnú to bude, dobre? Alright. Tak Ty pozor, ja tady. Ahoj lidi, tady. Čo je? Je som? Čo je? Čo sa deje? Čo Čo sa deje? Však sa Tady predstav. prvorozník. Aha, je ty na štvorkolke. Co? Ja, niečo čo je? Som ochutal Nasral cukry. mučača, kamo. Mučača nasral. Idem ubiť baterkou? Poď sem! Jak, Čo držíš ten granát? Jak to Nedrž vybuchne? ten granát. Jak to vybuchnem? Slash G. Kde som spadol? Musíš ho Jaj. najskôr... Nice. Ty si geniálny, o čo? Epstein. A dosť. Vieš čo? Headshot. Instant headshot. Hej, to bol čistý. Jen si stiel zahrať golf. Au? Alan. Poď. Au. O, kde si? Kde máš? Aha, peniaze. 500 € naspäť. A
Prečo sa začal byť rukou, keď má brokovnicu v ruke? Typek je dobrý. 1v1 deathmatch, 1v1 Čo? deathmatch, ty so mnou. Čo? Jaký 1v1 deathmatch? Ja som stlačil meterník. No to nemáš stlačať. A to čo mám teraz robiť? Čo tam Počúvaj, budeš? Počkaj, teraz ma nezabíjaj, ja idem do nastavení si dať menšiu senzitivitu, lebo to je moc na mňa. Kde sú nastavenia? Daj SC, settings. A kde tu mám settings? Nemám tu settings. Store, info, Musíš ďalej. career. Musíš ešte ďalej. Za storovkou doprava, za To budeš ešte ísť aj ďalej. Jaj. Keyboard a má... Čo mám ja toto? Počkej. Počkaj, nestraj ma. Ja ti dal nestrelaj ma, koľkokrát si ma ty zabil? Je ty posledný. Ale ja som ťa bil! Ja som ťa bil, kde strieľal? Ja som ťa týral, ja som ťa nezabil. Kámo, to čo ja mám? Ja že snowball launcher. To áno, myslím, kámo. Išiel som sa Nemám to, kúpať. mám to. Kam idem? Tam tak nedole, one. Však choď hore! Prečo ide dole? Hore choď! Jak Musíš, ide to je hore? inverted. Inverted. Jak inverted? Čo inverted? Je to inverted. No, on sa utopil práve. Dáš si také pravidlo, že iba nohami tam môžeš zabiť. A prečo ma bije aj Adam? Poď sem! Poď sem! Kde si? Kde si? Kde si? Však tu si bol? To neverím! Nevidíš, že máš svoj vek. Nie! A dosť. Dobre, vyhráva 1-0, Ocko. Ale išiel mi zebrať love, to je hlavné. Však 500 € sa zíde. Takéto si už videl? Ty vole. Čo si mi dal? Ja som mal malo hápok. Ty gačo nemá autobus? Klikaj ľavým. Musíš ľavé A klikať. ťukal som a nič sa nedialo. Pozri, tu som, vidíš ma? Tu bežím. Aha. Hop. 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 Zastávka, Fraňa Mojko. Počkajte, autobusár. Pán autobusár. Ty si kerej. Rytím povedz. A to čo sa to tu? Tu skade? Thermal vision, kámo, thermal vision. Sorry, každý došiel na Bentley. Ja som došiel na autobusy. Tam spamuje tie granáty, A prečo to ide Gáčo. podobne? Však to stláčam, nie? Lebo to musíš najskôr aimnúť. Však som zaimoval. No však ale to až neskôr. Vyhral som. To ja som sa len nesnažil. Stop the cap. Čo sa stalo zase? Chlap. No, už si s No nami. nádhera, dobre, už sa nebudeme zabíjať. Prečo? Už sa to nedá. Ty čo máš? Skús mi nastúpiť. Wow, okej. Slač F-ko. Jaj, Slač. chytaj. Nie, fakt nie. Strandujem sa. Čo sa... Ty si zmrt. Kamo, čo sa stalo? Ja na tejto debilnej hre je tak 3,5 tisíca hodín. Adam, No, chytaj. tiež nejak tak. Do piče! No, neviem, som videl, No jak počkaj, chytal. ale teraz čo mám robiť? Daj Shift S, no. Shift S? Áno. Hej. Dobre. No počkaj, ale... Jak vidím hore? Musíš No, space musíš dávať. skakať. A on sa ponoril. Prečo sa... Choď. Kamo, čo robí? Lebo aj to môže robiť, nie? No. Čo? Dobre, Ja idem sa zavadiaká. okúpať teda. Prečo? Čo robí? Však choď hore. Ja, Lano, počkej, jen za tebou. Už idem hore. No, No, Alan, to nevylezeš. ja vylezem všetko. Biela Infarkt brutalita. dostal. Okej, dobre, už ale Simon mi nestrelajte, volá, aby daj sme mi nemali pokoj. policajtov. Všetci mi volajú. Simon! Nepáčiť. Mám geniálny nápad. Nie, nestrelaj, fakt Prečo? nestrelaj, A to je nestrelaj. len kámo. Plera. To ti nič nespraví. Fakt. Alenko, rýchlo prestúpime do druhého auta, dobre? A čo sa dáš do jakého? Dobre, Zarazilo ma auto inak. A? Tak už chápu.
Dobre, no ale... Mali si Roblox, ale mohol by... F-ko stlač. F-ko. Mohol by dojsť aj like, a že by to zahrali z hororovku. Každé 3 minúty mám ono, každé 3 minúty mám 1 GB. Ako Tak komu? to nestiažeš. Ktoré auto mám nastúpiť? Dve autá sú predo mnou. To je jedno. Ktoré chceš, ktoré chceš. Nedávam to, nedávam to. Ty si kár. And I see you guys in the next one. Quack quack. Dovi.